Vítam vás pri sledovaní tohto videa, v ktorom vám povieme, ako sa prihlásite a urobíte prvú objednávku cez katalóg. Čiže to je trošku iná objednávka, ako sme robili pred chvíľou. No a vy môžete mať registračné číslo a heslo aj v SMS správe od svojej sponzorky. Takže aj tak si potrebujete vlastne skopírovať to registračné číslo, čiže ja si dám CTRLC. Pôjdete na internet, tam dáte www.oriflame.sk, čiže zadáte tam vlastne túto internetovú stránku. Dáte Enter a automaticky vás dá prihlásiť na Oriflame internetovú stránku. Pravo hore je znovu panáčik, čiže znovu také rovnaké prihlásenie, ako sme mali pred chvíľou. Dáme CTRLV, no a dáme si aj heslo. To si skopírujem. Dáme vložiť a znovu prihlásiť. Čiže klikneme na tlačítko prihlásiť. Dá nás to na oficiálnu vašu stránku, čiže máte možnosť nakupovať s 20% zľavou. A hneď vám nám to vlastne ukazuje aj aktuálny katalóg. Čiže ideme robiť objednávku cez katalóg. Nemáme vypísané kódy, chceme si prelistovať katalóg a urobiť objednávku. Vidíte, že nákupný košík je prázdny. Takže ideme pozrieť si katalóg, čiže klikneme túto pozrieť si katalóg. Ukáže sa nám online katalóg, v ktorom budeme listovať. Dá sa dvomi spôsobmi, buď teda budeme posúvať týmto kurzorom, bude nám to vlastne ukazovať strany, tu na hore, tu na, alebo potom druhá možnosť je, a to je vpravo taká šípka, a samozrejme teraz sa to ukáže aj vľavo, keď chceme posúvať, v tomto katalógu je vlastne takéto posúvanie. Ako vidíte, že keď prelistujeme vlastne prvú stranu, tak sa nám kurzor sa nám vlastne zmení na takú lúpu. To je vlastne to, že keď si chcete obrazok zväčšiť, keď si chcete napríklad prečítať niečo o tejto vôni alebo zloženie, nie je to veľmi dobre vidieť, tak kliknete, posuniete si to a viete si vlastne lepšie prečítať niečo o tej vôni, o jej zložení, po prípade ja neviem ešte, ak je tu niečo písané. Vyrolujem, samozrejme sú to aj kódy, ale dáme si to naspäť dvojklikom. No a chceme teda si objednať túto vôňu. Dáme túto dole na spodu, je, že pozrieť výrobky. Kliknem na to. Samozrejme dáva aj wellness výrobky, to sú v podstate takým pilierom v Oriflame. No ale my máme teda záujem o túto vôňu. Kliknete buď na obrázok, alebo na názov. Kliknete a zväčší sa vám to. Samozrejme máte tu aj písané, ak chcete, o tej vôni vlastne tam názov, to, že je to nový výrobok, je tam vlastne cena, ktorá je už po zľave. Čiže v katalógu je za 9,99, vy máte 7,99, čo je úplne super. No a ak chcete viacej detailov o nej si vlastne prečítať, nejaké referencie, nejaké špeciálne zloženie, tak tu máte popis zloženia, niečo aj o tejto vôni. No a ideme naspäť, naspäť sa vrátime tak, že klikneme vľavo hore na šípku. No a chceme si túto vôňu dať do nákupného košíka, sa mi to zavrelo, takže si ju znovu otvoríme. No a môžeme vlastne urobiť tak, že keď chcete len jeden kus, nemusíte tu na nič písať, len jednoducho tú vôňu pridáte do nákupného košíka a vidíte, že sa vám to vlastne tam presunulo, čo je úplne si myslím, že úžasné. Dobre, tuto dáme, že zatvoriť výrobky, takže tú vôňu sme si do nákupného košíka dali a ideme listovať ďalej v tomto katalógu. Listujeme, chceme balzam na pery, to je vlastne tiež tento, pozrieť viacej výrobkov. No a máme tu wellness výrobky, čiže treba si trošku prešťukať. No, dáme si zväčšiť tento produkt. Vidíte, že vlastne sú tu tri odtiene. Veľmi dôležité, treba si dať veľký pozor, že teraz je momentálne nastavený tento transparentný. Ak chcete druhý odtieň, tak si musíte kliknúť na druhú farbu. Ono to je, že si tu na vám to ukazuje ten kód toho výrobku. Treba si to skontrolovať. Vidíte? Tu je 31442, 31444 a ešte 31443. Áno, chcem tento produkt, chcem dva kusy, takže buď prepíšete na dva kusy a pridáte do košíka alebo posúvate šípkou hore alebo dole. Takže dáme si dva kusy a už stlačíme len pridať do nákupného košíka. Takže je to super zatvoriť produkty a zase listujeme ďalej. Čiže ešte napríklad chcem tento diamantový krém, takže klikneme pozrieť viacej výrobkov. Tu si ho nájdeme, čiže je tu. Zväčšíme si,
chcem dva kusy, pridať do nákupného košíka. Je to naozaj jednoduché. No a tieto krémy, čiže a tak ďalej, a tak ďalej. Myslím si, že toto objednávanie je veľmi jednoduché. Ak si chcete pozrieť, že čo máte v nákupnom košíku, tak si kliknete na nákupný košík a automaticky sa vám to rozroluje. Čiže sme tam dali jednu vôňu, samozrejme to aj vypisuje, že je to nový výrobok, potom je tam balzám na pery, ten je dvakrát a ešte tento diamantový krém, ten je tiež dvakrát. Vypisuje vám to, akú sumu máte, to je už suma po zľave, koľko máte bodov a v prípade, ak dáte pokračovať, tak vám to dá do ďalšieho kroku. Nemusíte sa bať klikať, pretože nič zatiaľ neodosielate. Toto sú špeciálne ponuky, o ktorých vám poviem v ďalšom videu. A samozrejme zase, keď chcete kódy a katalógy a vzorky, tak si viete v tejto sekcii objednať. Potom je tu ešte taká online špeciálna ponuka, tiež poviem v ďalšom videu. No a teda máte tu produkty, máte tu množstvo tých produktov, body, ktoré máte za konkrétne produkty a samozrejme ceny. No vidíte, teraz je vlastne výnimočne diamantový nočný krém, je jeden zadarmo, takže to je úplne, že paráda, dva objednáte, tretí máte zadarmo, to je taká špeciálna ponuka, tu sú vaše údaje, no a dodanie pošty, alebo to vám vlastne vysvetlím v ďalšom videu a samozrejme aj platbu dobierkou. Takže videom vás prevádzala Sisa, ďakujem za vašu pozornosť a želám vám krásny deň.